Tak ahojte, ja som veľmi rada, že Dáška prijala pozvanie na tento rozhovor vzhľadom na to, že viacerí z vás postrehli, že sa vo Fešande uskutočňujú regresné konštelácie a prišli samozrejme viaceré otázky a tak ja som veľmi rada, že sme našli tento spôsob, ako by Dáška priamo odpovedala na tie konkrétne otázky od vás, ktoré ja budem dnes Dáške posúvať za vás. Takže Dáši, ahoj, vitaj a ja ti už odovzdám slovo. Môžeš nám prosím ťa povedať aspoň tak v skratke niečo o sebe a potom povedať, čo sú to regresné konštelácie a čo môžu vlastne klienti Feshandy od nich očakávať? Ahoj Maťka, pozdravujem ťa. Pozdravujem z mojej pracovne, z Novej Bane, z mojej čistiarne pre telo a dušu, pretože ak chceme hovoriť aj o nejakom celostnom prístupe, nedá sa telo od duše oddeliť a náš príbeh sa odohráva v tele a v hmote a naše emočné prežívanie sa samozrejme odráža v našom tele a zapisuje sa do nášho mozgu, do toho limbickej časti. Takže preto vlastne hovorím o čistiarni pre telo a dušu ako nástrojom rastu a seba poznania. Takže ďakujem, že si vlastne vytvorila priestor na náš rozhovor a teda budem odpovedať teda na tie tvoje otázky. Tak povedz najprv možno niečo krátko o sebe, že kto si, čo si a prečo práve regresné konštelácie, taká kombinácia, väčšinou poznáme regresné terapie a do toho tie konštelácie, takže skús to trošku našim tým potenciálnym záujemcom o tento smer niečo povedať viacej vysvetliť. Volám sa Dáša Šmiknierová, teda pracujem v Novej Bani a už teda asi 15 rokov sa venujem práci s klientom a tí klienti vlastne, aj môj vlastný život, to, čo ja riešim, aj tí klienti ma vlastne posúvajú niekde v rámci tej práce posúvajú ďalej a postupne vlastne od tej práci s hlasom, ja som vyštudovaná speváčka, od tej práci s hlasom, kde vlastne tá pieseň nesie nejakú emóciu a pracuje to v nás, ma to posunulo k regresnej terapii, ku konšteláciám, ku kineziológii a teda aj moja cesta vlastná, také tá 50-ročná, že už mám 50-ku, ma posunula trošku riešiť ako keby aj tie témy cez telo. Takže mne sa to ukázalo, že niekedy nestačia tie regresné konštelácie, treba ísť aj tou cestou, má to svoje mantinely a treba ísť aj tou cestou cez telo s dosahom na psychiku. Takže preto regresné konštelácie a preto taký, ako keby by som povedala, smer celostného prístupu k klientovi, k sebe, cez telo aj teda cez psychiku. Tak ale dnes teda asi chceme hovoriť o tých regresných konšteláciách prioritne. Takže regresné konštelácie. Už teda ten názov hovorí, že o čom sa budeme baviť a pracujeme v podstate na úrovni emócií a na úrovni rozumu a pracujeme s informáciami v energetickom poli klienta. Hej. Regres, keby som to mala zadefinovať, regres je návrat do prítomnosti s náberom potrebných informácií z minulosti, ktoré nám chýbajú v prítomnosti, alebo pracujeme s emočným uviaznutím, ktoré nám bráni žiť tu a teraz. Hej? Takže asi tak by som to pomenovala a prináša nám to nejaký problém, či už vzťahový, alebo nepríjemné emócie, alebo nejaký telesný problém, nejaký zdravotný problém. A konštelácia je vlastne konkrétna situácia, v ktorej sú ľudia, kde sa vlastne príbeh klienta odohráva. Hej. V rámci regresných konštelácií pracujeme s príbehom jednotlivca, ale aj s príbehom ako keby jeho rodu, pretože duša si pre svoj rast teda vyberá nejaký rod, ide o dohodu duší a často nejaké tie pracovné vzťahy alebo problémové pracovné vzťahy odkazujú na nejaké rodinné alebo teda rodové vzťahy. Takže toľko asi v krátkosti, keby som to mala nejak zadefinovať a metodicky nejako pomenovať, dať to do nejakej zrozumiteľnej podoby. Takže asi toľko.
Mhm. Dobre, ale možno našich klientov, alebo teda tých ľudí, ktorí prejavili záujem, skôr zaujímalo, že ako také sedenie vyzerá, že čo to tam sú, aké figurky, lebo dávali sme samozrejme aj nejaké Vidíš ich tu za fotky, mnou. aj tu za tebou vidieť nejaký Betlehem. Takže skús nám prosím ťa pekne povedať, že teda, dobre, rozhodnem sa, mám teda nejaký konkrétny problém, napríklad vzťahový, mám nejaký určitý problém, dajme tomu so svojím partnerom, nevieme nájsť k sebe cestu, či už teda komunikácia, dajme tomu sa cez to neviem preniesť, veľmi sa trápim, neviem, či mám z toho vzťahu vycúvať, alebo či v ňom zotrvávať, keďže sú tam deti a tak ďalej. Veľa žien sa možno aj na takúto tému nejakú rozhoduje. Takže skúsme si to na takom konkrétnom príklade povedať, že čo teraz, tak ti zavolám, viem, že v pondelky chodívaš do Fešandy, čo môžem očakávať? Čo teda prídem a čo, rozložíme si tam tie figurky, alebo ako to bude? Skús tak úplne polopatisticky nám to Dobre, tak približiť. skúsim tak polopatisticky teda vysvetliť, ako nejaké také štandardné sedenie, individuálna regresná konštelácia prebieha. Vždy, zdôrazňujem, ide o individuálny prístup a individuálne potreby klienta. Dôležité je povedať, že v podstate tú zodpovednosť za celý ten proces si delíme 50 na 50. On teda pomenuje nejaký svoj problém a keď už si sadne oproti mne, teda tu v mojej pracovni alebo u vás vo Fešande, máme stôl a má možnosť ako keby ísť tou cestou rozostavenia alebo priamou prácou. Že prepáč, môžem ti do toho skákať, čiže to znamená, že ja si postavím toho partnera figurku, postavím si za svokru figurku, za svoje dieťa figurku a tak ďalej, čiže ako keby tie figurky nahrádzajú tie osoby v tom poli toho človeka, ktorý prichádza s daným problémom. Dobre tomu rozumiem? Áno, presne tak, dobre tomu rozumieš, ale ešte ako keby sa vrátim trošku na začiatok. Často už keď mi o tom probléme začne ako keby hovoriť, má slzy v očiach, hej. Vtedy už ako keby vieme, že je v nejakej tej restimulácii, že je v tom ako keby ponorený, hej. Áno. Že sa do toho ako keby ponoril sa do pocitov, ale sú klienti, ktorí ako keby nevedia celkom hneď presne zadefinovať, že sú viacej v hlave, že viac nad tým rozmýšľajú, vyhodnocujú to, hľadajú vynikov a tak. Takže vlastne tá úvodné rozostavenie má taký ako keby potenciál tej diagnostiky. Hej? Že vlastne on si to rozostaví, pozrie sa z nadhľadu, kde stojí, s čím to súvisí, čo vlastne rieši. A to je dôležité, aby on tomu rozumel. Tu ako keby tak zasycujeme trošku ten rozum, hej? To ego. Lebo nie len ja, aby som tomu rozumela, ale dôležité je, aby tomu klient rozumel. A to je taká úvodná časť, vlastne ako som povedala, že má teda taký diagnostický rozumový charakter a to rozostavenie veľa napovie, odkiaľ sú tie súvislosti, odráža zdroje problému a dalo by sa povedať, že rozostavíme ako keby takú jeho vnútornú konšteláciu alebo vnútornú vibráciu, na čom on rezonuje, na základe čoho si priťahuje tie situácie, ktoré sa mu v prítomnosti dejú. Hej, takže to je takou ako keby najčastejšou prvou časťou sedenia. Pre niektorých klientov je práve toto terapeutické, toto rozostavenie, že pozná... To je také kľúčové. Áno. Áno, že pozná súvislosti a častokrát sa deje, tým, že hovorím, že je to individuálne, že tu práve skončíme, že jemu to stačí, že zrazu sa uvidí z nadhľadu, že je to terapeutické, hej. Ale najčastejšie... Čiže prichádzajú tam také tie aha momenty, že áno, veď toto je asi ten problém, alebo ty vlastne klienta navedieš na to, aby videl tie vyššie aby tomu rozumel, hej. Častokrát nás to odkazuje ako keby na nejaké skoršie systémy v pôvodnej rodine, alebo nás to odkazuje na nejakú rodovú energiu v rode, ktorá sa cez nejaký zákon spolupatričnosti vlastne odovzdáva a my nesieme obsahy, ktoré nám nepatria. Hej? Že vlastne zacentruje to toho človeka na neho a na jeho ako keby problém, aby sa oddelil to, čo mu vlastne nepatrí. Častokrát stačí prísť potiaľto, ale zväčša ako keby ideme ďalej, hej? Lebo toto ako keby ideme do toho nadhľadu, do toho vynorenie sa a cez to rozumové. Lenže my pokiaľ chceme, aby to bolo v rovnováhe, potrebujeme spojiť vlastne srdce s rozumom
to logické s emočným. Hej? Čo je veľmi náročné. To je veľmi náročné a nie každý ako keby klient je ako keby v tom stave alebo v tej energii, aby išiel hneď aj do tej druhej časti. Deje sa to, väčšinou to tak je, ale sú klienti, ktoré potrebujú ako keby to práve takto. A ja rešpektujem tie jeho potreby. To je ten individuálny prístup. Vždy sa na tom dohodneme, ja poviem vlastne kam pôjdeme ďalej, na čo to ako keby upozorňuje, pomenuje mu to a on to v podstate cíti, to čo ja hovorím, alebo sa pýtam, tak mi to buď potvrdí, alebo zase smeruje aj mňa, na čo sa pýtať ďalej. Takže to je taká tá prvá časť. A v tej druhej časti, kde ako keby má otvorené oči a v tej druhej časti už potom vlastne zavrie oči a to, čo sme vyťahli znútra, tak teraz tam práve vôjdeme do toho jeho vnútornej krajiny. A s regresnými technikami jemu práve na mieru pracujeme s tými obsahmi, ktoré potrebuje vlastne uvoľniť. Hej? Takže toto keď prebehne, samozrejme ja sledujem tú emócie a tú energetiku, ktorá tam prúdi, vediem klienta. Toto keď prebehne, klient otvorí oči a precíti sa znovu v prítomnosti v tom svojom tele, predýcha, precíti si, čo prešiel a znovu sa pozri na tie figurky, ktoré si rozostavil na začiatku, v úvode. Hej? A tam ako keby prebehne ten jeho sebaliečiaci, ako by som povedala, sebaliečiaci proces, kedy si on spojí tie súvislosti, povie si sám sebe nejakú afirmáciu, uvedomenie, nejaký komentár, ku ktorému si v tom procese terapie prišiel. A to úplne cítiš tú zmenu energetiky vlastne toho človeka a potom sa pozrie na tie figurky znovu a rozostaví, preskladá, v podstate ako v matematike, skúška správnosti, ukáže, čo vlastne v sebe si dovolil prejsť, čo sa zmenilo. Hej? A to už je tá posilujúca konštelácia, to už sú tie posilujúce afirmácie, ktoré si on potom vlastne zoberie domov a s ktorými vlastne odchádza. Takže asi takto, ak som to vysvetlila zrozumiteľne. Ja si myslím, že áno. A dokonca by som asi do toho aj išla. Takže znie to naozaj zaujímavo. S čím najčastejšie teraz tak prichádzajú klienti za tebou? Aké sú také aktuálne témy, čo potrebujú riešiť? Sú to nejaké psychické problémy, alebo skôr sú takého hmotného charakteru? Strata zamestnania, možno finančný nejaký nedostatok? Či je to ťažké takto nejako zosumarizovať? Nie. Ja myslím, že ti nájdem vlastne odpoveď, rozmýšľam nad tým, čo hovoríš. Aktuálne témy klientov. Ono je to tak, že v podstate ten terapeut, alebo teda stretávame ľudí na nejakej našej rezonancii a vlastne klienti prichádzajú v nejakej rezonancii mojich tém, ktoré som teda ja možno prešla, alebo ktoré som riešila, alebo ktoré mňa zaujímajú aktuálne. Takže často sú to práve aktuálne pre mňa klienti, ktorí volajú a hovoria mi paralelne o nejakých problémoch zdravotných, ale zároveň hovoria, že aj asi viem, s čím to súvisí, hej. A že už si začínajú uvedomovať tú psychosomatiku, že vlastne to, čo sa odráža na tom fyzickom tele, má ten prvopočiatok niekde inde. Presne tak. Sú to práve tie psychosomatické témy a my naozaj vieme, že dlhodobý hnev nám oslavuje energiu pečenie, smútok plúca, starosti slezinu, stres mozog a srdce, strachy ľadviny. A my vlastne všetko, čo ako keby prežíme, alebo teda klient povie, že tak som sa zľakol, až mi zovrel žalúdok. Hej, že my vlastne si to vzťahujeme na telo a všetko to prežívanie máme v tele a niečo nám to potom vlastne v tom tele robí. Napadá ma práve jeden z posledných prípadov s klientkou, ktorá mi volala, že chce prísť na regresné konštelácie, že si chce nechať postaviť tému a že rieši v podstate alergie. Hej. Alergie má teda dlhodobo, ale pripisovala to tomu, že sa zhoršili vďaka tomu, že vlastne jej na jar zomrela tragicky sestra a že vlastne to takto prežívala a že vlastne tá jej alergia sa tak zhoršila, že nič medicínske jej v podstate nepomáha, nemôže spávať, je proste z toho vo veľmi nepríjemnej situácii. A ja naozaj veľmi dobre počúvam, ako to ten klient pomenováva. A začala teda najprv s tým telesným,
tak som v jej prípade jej vlastne navrhla, aby išla najprv tou cestou diagnostiky, keďže vlastne hovorí o nejakom zdravotnom probléme, dá sa na to postaviť samozrejme aj konštelácie, ale tu už ako keby ide o meranie prístrojom EAV a vlastne o metódu, s ktorou pracujem s doktorom Jonášom, ktorá je ako keby cez telo s dosahom na psychiku a vlastne pracuje to medicína na energoinformačnej vlastne úrovni. Už dneska v podstate aj klasická medicína pripúšťa nejakú biologickú liečbu, takže mohli by sme hovoriť o nejakej biologickej informačnej medicíne na bylinke a vlastne na informáciách, ale to si treba prísť do Novej Bane vlastne na meranie. Čiže toto je zase nejaká iná metóda, ktorú ty používaš, čiže nejaké meranie podľa doktora Ale je Jonáša. veľmi, ako keby by som povedala, sa doplňa, je doplnková. Keď chceme hovoriť o celostnom prístupe, hlavne špeciálne o tých psychosomatických témach. Hej. Takže u nej bol ten príbeh spojený s nejakým príbehom práve jej babičky, ktorá tiež mala sestru mladšiu a teda zomrela a teda pozerala sa na jej nejaký príbeh. Bol to taký traumatizujúci príbeh z koncentračného tábora, kde babička vlastne prežila, ale jej sestra skončila v plynovej komore a ona keď to zažila teraz s tou sestrou, tak sa jej to restimulovalo a zároveň je ten tlak spredu, keďže má 2 dcery, ako keby strach. Hej? Hovorila mi aj o strachoch. A to sú tie strachy, ktoré sa ako keby vyplavujú a sú nesené na tej epigenetickej úrovni. Hej? To už dneska je vedecky dokázané, že nie len na úrovni DNA vlastne cez telo si nesieme s predkov, ale aj na tej emočnej úrovni vlastne sú tie zápisy, ktoré sa prenášajú. Hej? Hovoríme o tej epigenetike. Takže následne teda pracuje aj cez regresné konštelácie a pracuje aj cez túto diagnostiku a vtedy je to ako veľmi... Čiže ono sa to ako keby naozaj tak veľmi krásne doplňa, že prichádzam s problémom na fyzickej úrovni, robí sa diagnostika, pozrieme sa aj do tej minulosti, pozrieme sa do tých vecí, ktoré si nesieme z toho nášho rodu alebo po tej našej rodovej línii a vlastne krásne sa tam vie ten problém ako keby nielen nájsť, ale vie sa aj potom už cez tie prípravky nejakým spôsobom vyčistiť. Vždy je to o tom individuálnom prístupe. Hej. Nikto nepotrebuje ísť tou cestou, potrebuje ísť len cez regrešné konštelácie, ale keď hovoríme o psychosomatike, tak sa toto tak krásne doplňa. No a potom ešte takým druhým aktuálnym okruhom, ktorý ako už je nejak tak cítiť ten dušičkový čas, tak je ako keby tá esencia predkov, ktorí chcú odovzdať poznanie, akúsi výživu pre nás živých, aby sme mohli žiť s ľahkosťou. A to si spomínam na taký posledný príbeh pani, ktorá prišla, ale tiež so vzťahovým problémom, že hľadá partnera, že v podstate vychovala 3 deti, mala nejakého partnera, ale sa rozviedla už v podstate veľa rokov, deti sú už dospelé, že by chcela ešte s niekým nejak naplňať partnerský vzťah a že sa jej to nedarí. Buď sú to muži rozvedení, takí, ktorí ako keby sú ešte v nejakej traume, alebo sú to takí, ktorí vlastne hľadajú len milenku, že vlastne nedarí sa jej pre ňu uspokojujúci vzťah si vlastne nájsť. No a teda hľadali sme tie súvislosti a až sme sa teda dopracovali niekde k nejakému jej vnútornému dievčaťu, ktorým sme pracovali a v tom príbehu sa udialo to, že jej veľmi skoro zomrel otec, hej, že mala asi 3 roky, v živote jej chýbal a sú to príbehy aj žien v rode. Že sa stalo, že im teda zomreli otcovia skoro, alebo tí partneri ako keby zlyhali. A pre ňu bolo liečivé stretnutie s otcom. Že ako keby chýbala to otcovské objatie a nebolo ho možné ako keby v tom tele naplniť, ale si to práve dovolila v tom vnútornom priestore a keď som sa jej pýtala, že kde je otec, tak povedala, otec je tu pri mne. Hej? Ako keby čakal, keď ona bude pripravená, aby jej mohol odovzdať tú lásku a to poznanie, ktorú jej vlastne nevedel dať tu počas toho života, keď bol v tele. Takže my, aj predkovia, nájdeme pokoj, keď sme v zmierení, keď si odovznáme poznanie a predkovia sa tešia,
keď nás môžu podporiť a keď vidia a pozorujú, že život ide ďalej. Takže to bol v podstate príbeh už taký dušičkový, ale téma bola vzťahová v podstate, hej, ale vyplavilo sa tam už to aktuálne dušičkové obdobie, kedy tí naši predkovia nejak tak prehovárajú a hľadajú nejaké také zmierenie. Takže sú naozaj veľakrát aj také ťažšie témy, ako vidím, že nie len, že ten môj doma neposlúcha. Rozumiem. Dobre, Dáši, čo by si nám povedala na záver? Máš nejaký odkaz do týchto aktuálnych dní? Áno, už si spomínala tie dušičky. Myslím, že ty to vnímaš ako, že nám predkovia chcú odovzdať nejaký odkaz. Ja zase vnímam, že niektorí tí klienti prechádzajú takým smutnejším obdobím, ako keby sa tam trošku možno aj s príchodom tých skrátených dní a nemoc úplne pekného počasia vracajú nejaké depresie, alebo takže sú takí smutnejší, potom aj chorlavejú a tak ďalej. Takže máš nejaký odkaz, čo by si chcela na tieto následovné dni, na túto krásnu prichádzajúcu jeseň nám povedať? Presne ako hovoríš, že sme práve v tej druhej temnejšej polovici roka a z pohľadu nejakej tej čínskej medicíny sme v okruhu plúc a hrubého čreva. A vlastne to je práve tá bakteriálna imunita. A dobre fungujúca imunita záleží od dobrej psychiky, tej psychickej pohody. Takže také tie smútky teraz, tie jesenné, nám pripomínajú, že ak máme niečo v sebe nespracované, že je fajn sa obrátiť dovnútra a načúvať. A teda nech predkovia nájdu pokoj a my nech nájdeme silu naplno žiť a byť zdraví. O tom je nejaké takéto posolstvo do následujúcich dní. A nech je teda tento dušičkový časom zmierenia, prijatia, a takého seba poznania v tej svojej vnútornej krajine a nájdenia takého teplého miesta vo svojom srdci. A ak teda vás regresné konštelácie zaujali a chceli by ste sa stretnúť, budem sa tešiť na individuálne stretnutia, semináre, prednášky, kurzy. A ďakujem tebe, Martinka, že vytváraš tento priestor pre ženy na nielen cvičenie cez telo, ale aj na také mentálnu prácu, že vytváraš priestor na semináre a rôzne stretnutia. Je to pre mňa veľmi cenné, tvoje priateľstvo a tvoja. Ďakujem. Áno, snažíme sa, aby vlastne každý, kto k nám prichádza s nejakým darom, dostal ten priestor vo Fešande. Takže ja som veľmi rada aj za tento rozhovor a snáď už iba na záver pripomeniem, že Dášku nájdete, dievčatá, každý pondelok u nás vo Fešande. Môžete si s ňou dohodnúť osobné konzultácie na stránke www.regresnaterapeutka.ds ako Šmiknerová, takže ds.sk. Takže na tejto web stránke nájdete na Dášku kontakt, telefonický, mailový, môžete jej napísať, môžete jej zavolať, ona si vás rada vypočuje. A v prípade, že ste z partizanského okolia a nechce sa vám ísť za ňou až na Novú Baňu, tak môžete využiť to, že každý pondelok je ona u nás vo Fešande v Partizánskom, v dome služieb na Luhoch, kto ešte Fešandu nepozná. Takže Dáška, ešte raz veľmi pekne ďakujem, že sme si teda Zoom meeting už jak za korony našli zase teda toto spojenie a že sme toto mohli takto nahrať a ja to budem s láskou posúvať a prezdieľavať ďalej. Maj krásny deň a teším sa na teba budúci týždeň, pondelok, takže ahoj zatiaľ, čauko. Ahoj, ďakujem veľmi pekne a nech teda náš rozhovor je na osoch pre všetkých. Ešte raz, pekný deň, ahoj.